Ak prechádzaš ťažkým obdobím v zdraví, v rodine, v práci alebo v mysli, táto modlitba je pre teba. Boh hovorí: ja som Pán, tvoj lekár. On je ten, ktorý nesie tvoje slabosti a dáva silu aj tam, kde ty už nevládzeš. Zastav sa teraz. Na chvíľu odlož starosti a otvor svoje srdce. Poďme spolu stáť vo viere a prosiť o Boží dotyk uzdravenia, pokoja a novej sily. Písmo hovorí: Boh je naše útočište a sila, vždy pripravená pomoc v súžení. A Ježiš, náš Pán, nám sľúbil: poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinutie. To znamená, že v tvojom boji nie si sám. Boh ťa pozná po mene a vie o každej tvojej bolesti. On je blízko skrúšeným srdciam a zachraňuje zlomených na duchu. Dnes sa budeme modliť, aby ti priniesol uzdravenie do tela, pokoj do duše a silu do každého rozhodnutia. Nebeský Otče, ďakujem ti za dar života. Ďakujem ti, že aj keď prichádzajú skúšky, tvoja vernosť sa nikdy nekončí. Pane, odovzdávam ti svoje slabosti, svoje rany, svoje starosti. Viem, že v tvojich ranách je moje uzdravenie a v tvojom mene je moja nádej. Ďakujem ti za rodinu, za priateľov, za každé ráno, ktoré si mi daroval. Ďakujem ti, že mi dávaš vzduch, ktorý dýcham, jedlo, ktoré jem a pokoj, ktorý ma drží aj v búrkach. Aj keď moje srdce niekedy klesá, tvoja láska ma vždy dvíha. Prosím, Pane, odpusti mi všetky hriechy, vedomé aj nevedomé. Očisti moje srdce a priprav ma na tvoju prítomnosť. Odozdávam ti svoje myšlienky, svoje telo aj svoju dušu. Ako hovorí tvoje slovo, ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Odpustí nám hriechy a očistí nás od každej neprávosti. Pane, prijímam tvoje odpustenie a tvoju milosť. V mene Ježiša Krista vyhlasujem: každá choroba a slabosť musí odísť. Moje telo je chrámom Ducha Svätého. Krv Ježiša ma očisťuje a obnovuje. Pane, dotkni sa mojich kostí, mojich orgánov, môjho srdca a mysle. Naplň ma silou, ktorá prevyšuje každú ľudskú silu. Dotkni sa tých oblastí, kde už lekári nevedia pomôcť, lebo ty si lekár nad lekármi. Ako hovorí prorok Izajáš, on niesol naše bolesti, on znášal naše choroby. Jeho ranami sme uzdravení. Ja vyhlasujem, že tvoje slovo je pravda a že dnes prijímam uzdravenie v mene Ježiša Krista. Ja všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Prehlasujem, že aj keď prídu slzy, neprídu bez nádeje. Aj keď padnem, tak vstanem, lebo tvoja ruka ma podopiera. Žiadna skúška nebude nad moje sily, lebo ty sám si moja sila. Biblia hovorí: tí, čo dúfajú v Pána, dostávajú novú silu. Získavajú krídla ako orly. Utekať budú a neustanú. Budú putovať a neomdlejú. Pane, ja dúfam v teba a viem, že ma nenecháš padnúť. Naplň moje srdce odvahou, moju myseľ vierou a moje telo energiou, aby som mohol pokračovať aj v ťažkých časoch. Hospodin, obklop ma pokojom, ktorý prevyšuje každý rozum. Vyháňam každý strach, úzkosť a beznádej v mene Ježiša Krista. Nech sa tvoja krv stane našou ochranou pred každým zlom. Ty si moje útočište a pevnosť moja. V teba dúfam. A ja prijímam, že tento deň bude požehnaný, pretože ty, Pane, kráčaš so mnou. Moje nohy sa nepohnú z tvojej cesty a moje srdce zostane pevné v tebe. Verím, že budem žiť a nezomriem, ale budem ohlasovať tvoje skutky. Vyhlasujem, že rany minulosti ma už nebudú zväzovať, lebo v Kristovi som slobodný.
Žiadna zbraň namierená proti mne nebude mať úspech. Pane, Ty si môj lekár, moja sila, môj pokoj a môj Pán. Nech Tvoj Duch Svätý naplní moje srdce a obnoví moju vieru každý deň. Ako hovorí Tvoje slovo, pokoj vám zanechám, svoj pokoj vám dávam. Pane, prijímam Tvoj pokoj a Tvoje požehnanie v mene Ježiša Krista. Ak sa táto modlitba dotkla tvojho srdca, napíš do komentára Amen. Každé Amen je ako ďalší hlas viery, ktorý sa pripája k tomuto spoločenstvu modlitby. A nezabudni túto modlitbu zdieľať s niekým, kto dnes potrebuje uzdravenie, nádej a Boží dotyk. Nech je požehnaný každý, kto počuje tieto slová. V mene Ježiša Krista. Amen.